V nasledujúcom videu budem hovoriť o problematike objektivity alternatívnych médií. V tomto videu odhalím drsnú pravdu o alternatívnych médiách, takže bude to dosť zaujímavé. Je to asi informácie, o ktorých budete prvýkrát počuť odteraz väčšina z vás, takže bude to veľmi inšpiratívne. Takže aká je teda objektivita tých alternatívnych médií. Takže čo sa týka tak nedávno, teda no, nie až tak nedávno, už dosť dávno unikla veľmi teda závažná aféra o tom ako teda jeden popredných predstaviteľov alternatívnych médií, Tibor Eliot Rostas, šéf-redaktor Zema a Veku, bol na veľvyslanectve, ruskom veľvyslanectve, priamo, a unikla teda nahrávka priamo z tohoto rozhovoru ich. No a tuto vlastne sa Tibor Eliot Rostas správa ako mediálna prostitútka, ako človek, ktorý si pýta úplatok a ktorý bude za peniaze robiť propagandu ruskej vláde. V tejto nahrávke sa on otvorene ponúka, že bude pre ruskú vládu robiť propagandu za peniaze. Takže v podstate sa správa ako mediálny prostitút. A určite je to ešte horšie ako v tých mainstreamových médiách. Mainstreamové médiá tiež môžu byť platené zo západu, ale až takto priamo sa asi hádam ani nikto z tých mainstreamových médií neponúkal, že zaplatite mi, ja vám budem robiť propagandu, až na takúto nízku úroveň, to z tej druhej strany naozaj nešlo. Samozrejme dám aj odkaz na túto nahrávku, aby som všetko teda mal podložené, aby ma nikto nepodozrieval, že nemám niečo podložené, že hovorím o niečom, čo nie je podložené. Takže takto, no. Takže o nejakom, samozrejme, viacero ľudí sa sťažuje, že teda všetky nesúhlasné názory Zema Veku sú teda mazané. To je samozrejme podmienka tých dotácií. Dotácii, pokiaľ nechcú dostávať dotácii od ruskej vlády, ten Zemavek, pokiaľ si chcú trošku finančne prilepšiť, tak samozrejme musia nesúhlasné názory na svojom Facebooku mazať, čo je úplná samozrejmosť, ako by bolo by dosť divné si myslieť, že ruská vláda má nejaký zmysel pre nejakú slobodu prejavu alebo pre nejakú slobodnú diskusiu, to asi ťažko. Takže naozaj sú dôkazy aj to, že teda Eliot Rostas je naozaj platený tou ruskou vládou, pretože tie nahrávky tam naozaj uniklo a z tej nahrávky úplne jednoznačne vyplývalo, že naozaj tie dotácie jednoznačne teda veľvyslanec Ruskej federácie jednoznačne prislúbil finančnú podporu a teda aj teda potom ešte cestovali do Moskvy, aby definitívne nejakým spôsobom uzavreli zmluvu o finančnej podpore. Takže tam sú jednoznačne jasné dôkazy, že tie dotácie s 99% pravdepodobnosťou naozaj dostávajú. Proste to len tak zo srandy nejaký ruský veľvyslanec nebude dávať pozvánky na proste, aby išli do Ruska rokovať s ruskou vládou o dotáciách pre alternatívne médiá. To proste sa len tak zo srandy takéto veci nerobia. Takže tam sú tie proste prepojenia finančné, sú tam. No a ďalšia vec zaujímavá, čo tiež unikla, čo samotný Eliot Rostas teda prezradil na alternatívne médiá, je aj to, že nie jediný Zem a Vek má dostávať tie dotácie od ruskej vlády. Dostáva ich dokonca aj Norbert Lichner, dokonca dostáva tie dotácie. On to tiež prezradil, teda túto vec, je to dosť taká nepríjemná aféra.
Tiež taká, teda bolo to v podstate sa to uniknutá vec do samotnej dokonca relácie rozhlasovej. No a tam sa veľmi zaujímavé hovorí, že ty si Norbert Lichtner tiež v kontakte s ruským veľvyslanectvom. A keď túto vec, tú vetu hovoril ten Tibor Eliot Rostas, tak určite si nemyslím, že by bol nejaký nafetovaný, alebo že by bol nejaký psychicky narušený, že takéto niečo hovorí. On určite veľmi dobre vedel, čo hovorí. A predovšetkým on asi mieril práve na tú vec trošku tak nepriamo, to až nepovedal až tak priamo, že pravdepodobne aj tá ruská vláda samotná, alebo ruské veľvyslanectvo financuje aj samotné alternatívne médiá v podstate priamo. No a v tom zmysle sú priamo v tom kontakte, že ruská vláda, on to myslel asi v tom zmysle, že sú v kontakte aj tie iné alternatívne médiá, vrátane teda Norberta Lichtnera, že proste ruská vláda si sleduje alternatívne médiá, či sú dostatočne proruské, či informujú v súlade všetko s ruskou propagandou a podľa toho potom oni zasielajú peniaze ruskej, teda tým alternatívnym, tá ruské veľvyslanectvo zasiela iným alternatívnym médiám. V podstate akékoľvek alternatívne médiá oni sú schopní a ochotní podporiť, ktorý bude verne kopírovať ruskú, oficiálnu ruskú vládnu propagandu. A to tiež väčšina alternatívnych médií naozaj veľmi verne sa drží tej proruskej, alebo teda nie že proruskej propagande, to je ruskej vládnej propagande, aby sme boli presní. Aj Rusi sú inteligentní, aj medzi Rusmi sa nájdú inteligentní ľudia, ktorí nie všetci naletia nejakému Putinovi alebo nejakej primitívnej propagande vojenskej a podobne. Takže naozaj v tej nahrávke v tom zmysle ja som myslel, že sú v kontakte jeden Norbert Lichtner teda s ruským veľvyslanectvom, že ruské veľvyslanectvo si sleduje tie alternatívne médiá a samozrejme boli by aj Rusi veľmi hlúpi, pokiaľ by nepodporili niekoho finančne a na už zverejnený teda bankový účet, pretože každé alternatívne médium má zverejnený bankový účet na svoju podporu. Takže boli by asi hlúpi, pokiaľ by tam neprihodili nejaké peniaze za relatívne malé peniaze sa dá veľmi efektívna propaganda podporiť. Takže boli by asi hlúpi, pokiaľ by aj ruská vláda priamo proste nepodporila niekoho finančne. Takže a samozrejme nie nadarmo sa v alternatívnych médiách nenájde ani pol slovička, čo je len najmenšie kritike ruskej vlády. Tie alternatívne médiá, oni v podstate nemusia mať nejakú oficiálnu zmluvu s ruskou vládou uzavretú. To vôbec nie je treba. Tam stačí, keď v podstate na bankový účet im z nejakého ruského mena nejaké peniaze prídu a vidia, že to dobre, že toto je jeden z najväčších podporovateľov, toto meno je jeden z najväčších podporovateľov na nás a už dobre vedia, že pokiaľ budú veľmi rýchlo pochopia, keď sa oni do bankového účtu alternatívne médiá pozrú, že kto ich tam podporil, že nejaké ruské meno ich tam najväčšou čiastkou podporilo, tak dobre si oni rozmyslia, že či budú nejakú pol kritiky, čo len pol slova kritiky na ruskú vládu hovoriť, alebo čo. Takže náhody neexistujú, ako náhoda nemôže byť to, že alternatívne médiá ani pol slovička kritiky nevyslovia na ruskú vládu, pretože nie sú slobodné. Tie alternatívne médiá sú finančne priamo závislé ich existencia od proste ruskej vlády. To je proste jasné, pretože ak by boli slobodné, naozaj slobodné a pokiaľ by naozaj boli občanmi a obyčajnými ľuďmi financované tie alternatívne médiá, tak by museli byť slobodnejšie a museli by informovať aj trošičku inak a naozaj objektívne a nie len jednostrannú propagandu robiť. Takže
Takže ono samozrejme. A najvyššie, aspoň nejakú. A zaujímavé, že jedno alternatívne médium, ktoré aspoň čo len trošku kozmeticky začalo, aspoň v nejakých naprosto malinkých detailoch začalo kritizovať ruskú vládu, bol to ešte konzervatívny výber, tak zrazu začne mať ekonomické problémy. Problémy ten konzervatívny výber kvôli tomu, že len kozmeticky začali kritizovať. Dovolí kritizovať ruskú vládu, tak zrazu záhadne začali mať ekonomické problémy, pretože každé alternatívne médium je bohužiaľ závislé od tých dotácií od ruskej vlády. Alternatívne médiá nie sú proste slobodné, pretože ako je to výhodné po finančnej stránke, no tak ako čo niektorí ľudia v podstate ani nemôžu si nájsť inak prácu, ako pracovať v tých alternatívnych médiách. A už len z čisto z existenčných dôvodov sú bohužiaľ naučení robiť zo seba prostitútov a robiť nejakú propagandu čisto za peniaze. Tiež ja som sa dozvedel veľmi teda informácie z prvej ruky, že niektorí ľudia teda sa oficiálne, diskutovali s poprednými ľuďmi z alternatívnych médií a ako normálne tí ako redaktori z tých alternatívnych médií sa poväčšine aj normálne priamo priznali, že áno, nerobíme propagandu, my nie sme objektívni. Že normálne sa to takto priamo na rovinu priznali niektorým ľuďom. Mnohí, viacerí teda ľudia z alternatívnych médií. A zaujímavé, že niečo iné hovoria v súkromí a niečo iné píšu v alternatívnych médiách, že nemali ako normálne aj teda nemali problém aj za nejaké vážne chyby kritizovať na nejakej tej súkromnej úrovni ruskú vládu. Ale veľmi veľký problém majú kritizovať už naozaj na tej oficiálnej úrovni, na tej úrovni informovania priamo v alternatívnych médiách. Veľmi zaujímavá je toto. Naozaj, že je tu tiež jasný dôkaz toho, že ako sú alternatívne médiá neslobodné, že nemôžu si ani tie alternatívne médiá, keď nechcú prísť o dotácie, informovať objektívne. Naozaj tí redaktori alternatívnych médiá niečo iné hovoria v súkromí a niečo iné hovoria proste v samotných tých svojich médiách. Veľmi zaujímavé. Oni proste vedome robia propagandu, vedome za peniaze robia propagandu niekomu inému, ale je to pochopiteľné, pretože akože veľa pracovných miest nie je teraz v súčasnosti nejaká dobre platená práca za nejakú minimum roboty, dobre platená práca, to nemáte vy veľa, takže ja čisto z existenčných dôvodov sú mnohí ľudia, nemajú inú možnosť, čo také hlavné správy. Takže v podstate na tom východe Slovenska nie je veľa pracovných možností a ako si to celkom aj výhodné si proste robiť za peniaze nejakú propagandu. Aj samotná slovenská informačná služba, tajná služba je proti takýmto praktikám úplne bezmocná, pretože zákon neumožňuje SIS-ke alebo polícii pozrieť si bankový účet. Môžu to urobiť ilegálne, ale nemôžu sa s tým potom na verejnosti chváliť, pretože nemôžu sa dobrovoľne priznať SIS-ka v nejakej oficiálnej výročnej správe, nemôže SIS-ka oficiálne povedať, no my sme tu nelegálne pozreli alternatívnym médiám bankové účty. Prišli sme na to, že tam polovica financií alebo vyššia polovica pochádza z Ruska, z veľvyslanectva ruského. Toto proste nemôžu takýmto spôsobom informovať a práve toto sú tie alternatívne médiá si to dobre, tento zákon sami uvedomujú, že aký je tento zákon. Veľmi dobre si to uvedomuje aj tá ruská strana, ktorá tie peniaze posiela, že nikto im nemôže do toho kecať, pretože v podstate zákon je jednoznačný, samo o sebe to nie je ilegálna činnosť. Keď pokiaľ dostane alternatívne médium dotáciu z Ruska. Takže dobre by bolo, pokiaľ by sa transparentnilo financovanie aj alternatívnych médií, ale aj tých mimovládok zároveň. A proste ani jedna strana by si nemohla sťažovať
Takže mimovládne organizácie aspoň teda oficiálne priznajú, že sú financované zahraničným, ale alternatívne médiá si nepriznajú, že sú financované Rusmi.